Chcem, aby to neskončilo len pri tom, že tu sa pomodlíme, ale aby ste aj doma, keď ste a máte čas s Bohom, aby ste sa modlili, lebo toto, čo robíme tu, je super, ale v modlitbách treba vytrvať. Čiže vás pozývam do toho, aby, tak je v Božom slove napísané, aby sme si navzájom niesli bremena a aby sme zvíťazili, lebo aj keď sa ide do boja, tak sa nebojuje tak, že ide jeden dopredu a vytlačí celý pluk alebo celú frontu, ale že je to celá armáda, ktorá ide proti armáde a tlačí ju do úzadia. Takže myslíte na to nielen tu, ale aj doma, keď sa modlíte. A nie je to ľahké a obzvlášť si myslím, že keď to človek zažije na vlastnej koži, tak až vtedy si uvedomí tú realitu toho, že koľko to všetko obnáša, čo to všetko stojí. Takže je super myslieť na veci nie až vtedy, keď človek čelí nejakým ťažkým zdravotným problémom, ale myslieť na druhých, aj keď my sme zdraví, vtedy, keď to potrebujú. Neviem, kto ste minule boli. Či si pamätáte, o čom bolo hovorené aspoň jedno nejaké slovo, alebo dva slova, alebo jedno krátke súvetie. Kto si pamätá, o čom sme sa minule bavili? O chybách, výborne. Čakal som, Ľubo, že ty budeš prvý. O chybách. A ja len tak v krátkosti zhrniem, čo sme si minule prešli. A začal som takou myšlienkou, že kopec ľudí, ktorí príde do cirkvi prvýkrát, ich myslenie o cirkvi je také, že prišlo medzi dokonalých ľudí. A ono tak v skutočnosti nie je, lebo v Božom slove je napísané, že ženieme sa za dokonalosťou, za Kristom, ale nie sme dokonali a každý robí v živote chyby a ten pohľad na cirkev je možno mnohokrát tak skreslený. Čiže to je taký pohľad z ľudí zvonku, jak sa možno pozerajú na cirkev, že ten človek nemôže spraviť chybu, lebo pozná Pána Ježiša Krista a jakže on spravil chybu, keď on hovorí, že miluje Ježiša. Chápete ten taký pohľad, až by som povedal niekedy taký farizejský, že ako keby ty si nemohol spraviť v živote chybu žiadnu. A teraz sme sa pozerali na to, čo je v skutočnosti v Biblii. Ježiš, keď začal slúžiť, tak povedal jednu takú dosť podstatnú vetu a to bola, že lekára nepotrebujú zdraví, ale chorí. Čiže kvôli tomu by sa malo chodiť do cirkvi. Nie kvôli tomu, že sú tu dokonalí a zdraví ľudia, ale kvôli tomu, že človek sa potrebuje uzdravovať a uzdraviť z vecí, ktoré zažil vo svete. Čiže to je taký obraz budovania cirkvi Pána Ježiša Krista. A prešli sme si, povedal som, že skočíme do takých troch oblastí, a to sú učeníci, chyby v prvej cirkvi, čiže v skutkoch a chyby potom v zboroch. A prešli sme si takými tromi najpodstatnejšími kvázi, nechcem povedať, že najpodstatnejšími učeníkmi, lebo každý jeden z nich mal nejakú úlohu, ale tých troch, s ktorými trávil Ježiš také najpodstatnejšie chvíle, a to bol Peter, Jan a Jakub. A hovoril som o tom, že aspoň väčšinou to je tak, že ten človek, ktorý nič nerobí, ani nič nepokazí. Čím viac bude slúžiť, alebo čím viac budeš robiť veci pre Boha, tým viac veci môžeš pokaziť. Keď nebudeš robiť veci pre Boha, tak žiadnu vec pre Boha nepokazíš, lebo ju nebudeš robiť. Čiže miliť sa je ľudské a je to normálne. Peter, chôdza po vode, povedal Ježišovi ako jeden jediný z učeníkov, povedz mi a ja pôjdem za tebou po vode. On mu povedal a šiel.
No potom nastala chyba tá, že si všimol okolnosti, ktoré boli kolo neho. Potom u Petra ďalšia chyba bolo zapretie Pána Ježiša Krista. Potom Ježiš dostal pokarhanie od Ježiša za to, že povedal, že myslíš, chod za mňa, Satan, lebo myslíš na veci pozemské a nie na veci Božie, keď mu Peter povedal, že sa ti nemôže stať to, aby si zomrel. Potom Jakub a Ján, synovia Zebedeovi, boj o prvenstvo, stále sa hnali za tom, kto bude najbližšie pri Pánovi Ježišovi, kde budú sedieť. Túžba po pomste, keď chceli zoslať oheň z neba na to mesto, kde ich kvázi neprijali. Potom ďalší učeník Tomáš, ktorý aj napriek tým, že mal blízky vzťah s učeníkmi, že fungovali spolu roky, aj napriek tomu neuveril zvesti ľudí, že videli Pána Ježiša Krista živého a povedal, že pokiaľ nevloží ruku do jeho boku a pokiaľ nechytí jeho ruky, tak neuverí. A to sú také veci, chyby, ktoré proste učeníci robili a bola to súčasť ich životov s Pánom Ježišom Kristom. A potom chyby, ktoré robili spoločne, keď zaspali tí traja pri modlitbe, keď ich Ježiš povolal, aby sa s ním modlili, keď Ježiš mal najťažšie obdobie, najťažšiu chvíľu v záhrade Getsemane. Dvakrát, trikrát sa za nimi vrátil, stále tí učeníci spali, lebo boli unavení. Tam to je reálne napísané, že boli unavení. Čiže keď Ježiš potreboval najväčšiu modlitebnú podporu, tak vtedy tí jeho najbližší zaspali. Takže môžeme vidieť to, akým spôsobom chybili učeníci a že to bolo normálne a že keď bola nejaká chyba, tak Ježiš ich slovne napravil. A preto mám rád jeden verš z Evanjelia podľa Jana, kde sa hovorí o tom aj so Židom, tam sa hovorí o výchove Božej. A v Židom sa hovorí, že Boh trestá, vyučuje tých, ktorí sú mu synmi a že ich trestá, vyučuje ako? Ich vyučuje slovom, ako to môžeme vidieť u Pána Ježiša Krista. Stále ich pokarhal a potrestal slovom. Nikdy to nebolo tak, že by Ježiš zoslal chorobu na nejakého človeka a mu povedal, že to je na to, aby si sa niečo naučil. Stále to bolo slovom a pokarhal ich dosť rázne. Nebolo to mojkanie, ale pokarhal ich dosť rázne. A potom z Evanjelia podľa Jana, keď hovorí o tom, že to môžeme aj prečítať. Ja som ten pravý vinič, môj otec je vinár. Každý letoraz, ktorý nenesie na mne ovocia, odrezuje a každý, ktorý nesie ovocia, čistí, aby doniesol viacej ovocia. Vy ste už čistí pre slovo, ktoré som vám hovoril. A tu vidíme, že prečo sme čistí pre slovo, ktoré nám hovoril, pre slovo, ktoré vám bolo povedané. Čiže treba si uvedomiť, že Pán Ježiš vychováva slovom a vidíme to veľmi, veľmi rázne. Čiže nehral sa s nimi. Keď bolo treba, povedal Petrovi, chod za mňa, Satan. Hej, že proste videl to zmyšľanie telesné, pozemské, ktoré Peter mal a pokarhal ho veľmi rázne. Ale nikdy to nebolo tým, možno jak si my častokrát predstavujeme, máme také ja neviem, jak to povedať, nadmyšlienky, že jak Boh dokáže konať. A pritom v Božom slove vidíme jasne, jak koná Boh, lebo Ježiš je dokonalým vyobrazením svojho Otca. A teraz sa vráťme k tomu. A teraz pôjdeme do chýb, ktoré robila prvá cirkev. Takže si môžeme spolu otvoriť Skutky. A asi prvou takou veľkou chybou, ktorej asi všetci viete, je Ananiáš a Zafira. Čiže Skutky 5, od 1. verša. A istý človek menom Ananiáš so Zafirou, svojou ženou, predal nejaký majetok. A krátmo uňal z utržených peňazí i s vedomím svojej ženy a doniesol nejakú čiastku a položil k nohám apoštolov. A Peter povedal: Ananiášu, prečo naplnil Satan tvoje srdce,
aby si olúhal Svätého Ducha a uňal krádmo z peňazí za to pole? Či azda nebolo tvoje, keď bolo nepredané? A keď bolo predané, tiež bolo v tvojej moci. Prečo si uložil tú vec v svojom srdci? Nelúhal si ľuďom, ale Bohu. A keď počul Ananiáš tie slova, padol a vydal ducha a prišla veľká bázeň na všetkých, ktorí to počuli. A to isté sa stalo aj s jeho manželkou. Zaujímavé na tom príbehu je to, že hlavne ten 3. verš, lebo my vidíme ako keby len tak veľmi stručne ten dej spísaný, ktorý sa tam dial, ale asi v tom bolo niečo viac, to trvalo nejaký čas, pokiaľ oni tam prišli, pokiaľ to pole predali, pokiaľ to celé prebehlo, hej, že to nebola nejaká chvíľková situácia, jak ja to tu teraz prečítam za 30 sekúnd, hej, že to celé malo nejaký dej. A oni, Ananiáš a Safíra, reálne zrejme, z tohoto je zrejme, povedali, že to je všetko, čo oni mali za to pole a tak to dávali. A tu je napísané, keď Peter hovorí, že Ananiáš, prečo naplnil Satan tvoje srdce, aby si oklamal Svätého Ducha, či azda nebolo to pole tvoje, keď bolo nepredané. Čiže vidíme ten postoj srdca človeka. Nikto mu nekázal ani Ananiášovi a Zafíre predať to pole, oni sa rozhodli to predať. Ja neviem, ako to bolo vtedy s tými financiami, ale keď si čítame v prvej cirkvi, že mali všetko spoločné, to tak zhruba vieme, že nejak takto tam fungovalo, čiže on asi keď to pole predal, on chcel to oddať Bohu, ale on si z toho časť nechal a hovoril o tom, ako keby všetko dal, čo za to pole prijal. Hej. Čiže lakomstvo, neviem proste, čo sa za tým skrývalo, ale niečo zlé, čo bolo v jeho srdci, že dokázal niečo také spraviť. A vidíme, kedy Boh koná, by som povedal, alebo skôr Duch Svätý, lebo tu je napísané, že klamal Ducha Svätého, veľmi rázne a striktne a deje sa to nie často. Hej. Je to, keď si čítame v Božom slove, tak je to tu raz v tých skutkoch, kedy sa dačo také stalo. A nechcem povedať, že vidíme ovocie toho, čo potom sa stalo, ale prišla bázeň, hej, na všetkých ľudí. Čiže neviem, asi by som to zažiť nechcel, tú realitu toho, že dachto v zbore zomre kvôli tomu, že klamal, ale bolo to tak. Čiže vidíme prvé pochybenie. Ďalšia, chyba hneď skutky 6. Tam vidíme súboj o tom, kto sa bude starať o vdovy. Čiže sú to také bežné veci, ktoré v cirkvi boli, skutky 6. A v tých dňoch, keď sa množili učeníci, čiže cirkev rastla, povstalo reptanie helenistov proti Hebrejom. Že pri každodennej obsluhe sa venuje ich vdovám menej pozornosti. Čiže vdovám Židov, keď som tomu dobre pochopil, sa venuje viac ako vdovám helenistov. Vtedy si zvolali tí 12 množstvo učeníkov a povedali, neľúbi sa, aby sme opustili slovo Božie a obsluhovali stoly. A tak obzrite sa, bratia, po 7 dobropovestných mužoch spomedzi seba, plných Svätého Ducha a múdrosti, ktorých ustanovíme k tejto službe. A my budeme snažne zotrvávať na modlitbe a v službe slova. A ľúbilo sa slovo všetkému množstvu a vyvolili si Štefana, muža plného viery a Svätého Ducha, a Filipa, a Prochora, a Nikanora, a Timona, a Parmena, a Mikuláša Antiochenského prozelita, ktorých postavili pred apoštolov, pomodliať sa, vložili na nich ruky. A slovo Božie rástlo a počet učeníkov sa množil v Jeruzaleme veľmi i veľký zástup kňazov bol poslušný viere. Čiže tu vidíme opäť problém. Keď je napísané, že reptali, tak tam boli reálne nejaké hádky, nejaké svary medzi nimi a riešilo sa to v pozadí niekde. Hej, že a dopočuli sa o tom učeníci, respektíve tí, ktorí cirkev viedli. A riešili to. A mne sa veľmi páči tá múdrosť, ktorá prišla ku ním, aby na to ustanovili niekoho ďalšieho. Hej, že nevidím tu to, že by teraz prišli a začali sa naťahovať s nimi, lebo
ten rozpol alebo ten problém mohol dopadnúť hociak. Mohli prísť tam, mohli povedať, a buďte radi, že máte aspoň, že sa dachtová stará, alebo že máte aspoň toto a tamto, ale proste poriešili to tak, že keď videli problém, tak nezačali hundrať a riešiť to takýmto spôsobom, ale riešili to spôsobom, ktorý, ja verím, že ich Boh dal a vyvolili na to ľudí, ktorí boli najbližšie Bohu a najviac Pána Ježiša Krista nasledovali z toho, čo je tu napísané. Čiže tu máme ďalší taký, nie že problém, ale ďalšiu takú vec, ktorá sa v cirkvi riešila. Potom môžeme prejsť do Skutky 8. Od 9. verša. A nejaký muž menom Šimon prevádzal predtým v tom meste čary a plnil samarský národ úžasom a hovoriac o sebe, že je kýmsi veľkým, na ktorého pozorovali všetci od malého až do veľkého a hovorili, tento je tou veľkou mocou Božou. A pozorovali na neho, pretože ich za dlhý čas naplňoval úžasom svojimi čarmi. Ale keď uverili Filipovi, ktorý im zvestoval o kráľovstve Božom a o mene Pána Ježiša Krista, krstili sa mužovia a ženy. A uveril aj sám Šimón, keď bol pokrstený. A pridržal sa Filipa. A vidiac, že sa dejú divy a veľké moci, žasol. A keď počuli apoštolovia, ktorí boli v Jeruzaleme, že Samaria prijala slovo Božie, poslali k ním Petra a Jana, ktorí, keď tá zišli, modlili sa za nich, že by dostali Svätého Ducha, lebo ešte nebol, zostúpil na niektorého z nich a boli len pokrstení v meno Pána Ježiša Krista. Vtedy skladali na nich ruky a dostávali Svätého Ducha. A keď videl Šimon, že v skladaním rúk apoštolov sa dáva Svätý Duch, doniesol im peniaze a povedal, dajte im mne tú moc, aby ten, na koho by som položil ruky, dostal Svätého Ducha. A Peter mu povedal, tvoje peniaze nech sú i s tebou na zatratenie, pretože si sa domnieval, že dar Boží možno nadobudnúť si za peniaze. Nemáš dielu ani losu v tejto veci, lebo tvoje srdce nie je priame pred Bohom. Preto čiň pokánie z tejto svojej nešľachetnosti a pros Pána, ak by ti azda pomohol, ak by ti azda mohol byť odpustený úmysel tvojho srdca, lebo vidím, že si v horkej žlči a v putách nepravosti. A Šimon odpovedal a riekol, proste vy za mňa u Pána, že by neprišlo na mňa nič z toho, čo ste povedali. A oni osvedčiac dôrazne a pohovoriac slovo Pánovo vrátili sa do Jeruzalema a cestou zvestovali v mnohých samaritánskych mestečkách. Čiže tu vidíme muža Šimona. Nie Šimon Peter, ale iný Šimon, kúzelník, alebo ja neviem, jak to nazvíme, čarodejník, alebo kto vie, čo to bolo za chlapa, ale zrejme dokázal robiť veci, ktoré v tej dobe a v tom čase nedokázali robiť iní, keďže z toho, čo vidíme, je, že ohúril dav ľudí, alebo ľudí v tej dedine, v tom meste, v ktorom bol. A je napísané, že ľudia k nemu prichádzali. Až do času, kedy neprišli, a mne sa to páči, lebo dneska za kým chodia ľudia? Za vešticami, za kadekým, aby im ľudia proste buď dajak pomohli, za dajakými prírodnými liečiteľmi, lebo v cirkvi nevidia Božiu moc. A hovorím to zo smutku, ale je to tak. A ja verím, že príde zlom, kedy to tak nebude. A ľudia budú hľadať skôr u Boha, ako u diabla. A tu vidíme presne ten istý problém, že ľudia hľadali kade tade, až potom prišiel do mesta Filip, s niečím iným a s niečím väčším, čo nie je z tohoto sveta, a to je s Božou mocou a so silou evanjelia Pána Ježiša Krista. A vidíme, aký to malo dopad, že zrazu ľudia, ktorým postačovali vtedy aké čáry máry, abrakadabra a neviem čo, zrazu pochopili a videli, že to, čo zvestuje a toho, koho zvestuje Filip, je to úplne o niečom inom. A je napísané, že
A keď uverili, ten dal Filipovi, to je 12. verši, ktorý im zvestoval o kráľovstve Božom a o mene Pána Ježiša Krista, krstili sa mužovia a ženy. A potom uveril, tu je napísané, že reálne uveril aj sám Šimon. Čiže keď vidíme, že sa krstili mužovia a ženy, a tu je potom aj napísané, že keď bol aj on pokrstený, pridržal sa Filipa. Čiže človek, ktorý sa obrátil, ktorý predtým robil čachle machle, neviem, či to fakt bolo len niečo vymyslené, alebo či to fakt malo niečo spojené, či to bolo niečo so satanizmom, neviem, akože, jaký to má celé podton, lebo do toho nevidím, ale ten človek reálne uveril a nasledoval Pána Ježiša Krista tým, že sa dal pokrstiť a uveril tomu, čo hovoril Filip. A je napísané, že sa pridržal Filipa. Teraz moja otázka je, že kvôli čomu sa potreboval pridržať Filipa? Hej, to už je asi na ňom, že čo bola jeho zamienka, či to bolo to, čo robil predtým, aby aj z neho sa rastal človek, ktorého budú tak ľudia nasledovať, jak Filipa, hej, lebo predtým mal tú pozornosť od ľudí, alebo či to bolo fakt jeho úprimné srdce, kvôli čomu to robil, to už ja neviem, to vie Boh. Ale dajme tomu, že to robil z úprimnosti. Čiže uveril a dal sa pokrstiť. A potom videl to, čo sa deje, keď prišli apoštoli z Jeruzalema a skladali na tých, ktorí uverili a dali sa pokrstiť ruky a primali Svätého Ducha. A prichádza moment, ktorý som čítal, a to je to, že Šimon im hovorí, že aj on chce ten dar, ktorý majú oni a chcel si ten dar kúpiť. Čiže zrejme asi v plnosti neporozumel tomu, ako to funguje a že to, čo robia učeníci, nie je z ich moci, nie je z toho, že oni to dokážu, lebo on mal asi to myslenie, že ja neviem, či si ten marketing svojho kúzelníctva predtým od niekoho kúpil, ktorý mal predtým, alebo nechápem, ale prichádza za nimi s peniazmi. A vidíme, to je veľmi podobný prípad, keď počujeme slovo peniaze, pri zrade Pána Ježiša Krista. Tiež to boli peniaze, ktoré zradili krv nevinného baránka Pána Ježiša Krista. Čiže vidíme opäť, keď prichádza téma peňazí a postavenia niekde a robenia nejakých vecí, tak vieme, že je problém a že od toho ruky preč. Lebo cirkev by nemala stať na peniazoch, nemala by stať na majetkoch, nemala by stať na pozemských veciach a na to, ako funguje politika tohoto sveta, ale by mala stať na Božích princípoch a na fungovaní toho, ako to je napísané v Božom slove. A tu je tiež veľmi, veľmi rázne. Čiže zaklada sa cirkev, dajme tomu, môžeme to povedať, že sa zaklada nejaký zbor a teraz príde človek, ktorý dovtedy vábil ľudí svojimi čarmi za učeníkmi, ktorí prišli z Jeruzalema, za apoštolmi už a povie im, že tu máte peniaze a ja sa chcem naučiť to, čo viete robiť vy. A prichádza veľmi jasné pokarhanie a ja verím, že to prišlo zo Svätého Ducha, že to nebola ich myšlienka. A Peter mu povedal Šimonovi, tvoje peniaze nech sú i s tebou na zatratenie, pretože si sa domnieval, že dar Boží možno nadobudnúť si za peniaze. Nemáš dielu ani losu v tejto veci, lebo tvoje srdce nie je priame pred Bohom. Preto čiň pokanie z tejto svojej nešľachetnosti a pros, ak by ti azda mohol byť odpustený úmysel tvojho srdca, lebo vidím, že si v horkej žlči a v putách nepravosti. Čiže opäť sa ukázalo to, čo bolo v ľudskom srdci, kvôli čomu to ten človek reálne chcel spraviť. A keď si môžeme všimnúť, tak je to u Petra je to veľmi podobný vzorec, ako ten, ktorý skrze Svätého Ducha použil Ježiš na Petra. Keď mu povedal o tom, že toto sa ti nesmie stať, veď ty si syn Boží, nemôžeš zomrieť. Keď Peter sa snažil Ježiša uchrániť pred telesným utrpením, tak ho Ježiš pokarhal, chod za mňa, Satane. Bolo to veľmi rýchle a striktné. A teraz Peter vlastne to isté hovorí, respektíve veľmi podobne, nech sú s tebou na zatratenie tvoje peniaze. Hej, že tá istá retorika a to isté, čo vychádza zo Svätého Ducha, teraz predtým z Pána Ježiša smerom na Petra,
keď myslel na pozemské veci a teraz to ide naopak, teraz to ide z Petra, z Ducha Svätého, smerom von. A si myslím, že tá ráznosť a to, ako cirkev stojí voči hriechu, by malo ostať zachované do dnešných dní. No bohužiaľ, keď vidíme, že to tak na mnohých miestach nie je. Tá ráznosť voči hriechu a voči tomu, jak ľudia sa k hriechu stavajú. Vidíme, že dnes, poviem v úvodzovkách v cirkvi, v denominačnej cirkvi, je normálne, keď je farár, alebo neviem kto, homosexuál, alebo chápete, že proste to je úplná zvrátenosť. A neviem reálne, či by som to nazval cirkvou, asi len nejakou denomináciou, keď sa také niečo môže niekde diať. Čiže vidíme ráznosť a striktnosť pri chybách a pri takých veciach, kedy sa jedná o peniaze a o pozemské veci, ako konal tu v tomto prípade Peter. Teraz ďalšia vec, ďalší taký menší konflikt nastáva vtedy, keď evanjelium má reálne prísť aj pre pohanov. V ich hlavách niečo neslychané, dačo, čo reálne pre nich nemalo obdobu, pre apoštolov, lebo pre nich Židia a židovstvo bolo to, v čom oni žili, čiže a im bolo to evanjelium nasmerované, čiže keď Duch Svätý tiahol ľudí smerom ku apoštolom, či Pavla alebo ostatných, tak pre nich to dovtedy bolo dačo neslychané, čiže dačo, čo mali v svojich hlavách nastavené, jak my možno mnohokrát máme v svojich hlavách nastavené veci, ktoré si myslíme, že sú správne a potom prídeme na to, že možno až tak správne neboli. Čiže tu je to konkrétne Skutky 10.11. Čiže nechcem to čítať celé, len poviem v skratke, to je to, čo sa deje v tom Korneliovom dome. Vieme, že Peter nechce prísť medzi pohanov. Vieme, že preňho, tým, že on bol tiež kvázi zo židovstva, tak preňho pohania boli neslychaná otázka, aj keď ho Pavel upozornil, čo si môžete tiež všimnúť v skutkoch, keď si dobre pamätám, keď ho upozornil na to, že ty, hoci sú Žid, káže Židom, aby dodržiavali veci, ale ješ a sedíš s pohanmi. Hej. Čiže neviem, kedy, v ktorej kapitole to bolo. Bolo to predtým, alebo potom? Potom, ne? Dobre, čiže teraz Peter prichádza v svojom sne, Boh mu dáva nejaké veci, tam je videnie. Nechcem to fakt celé hovoriť a celé čítať. Keď neviete, o čo sa jedná, tak si to prečítajte. Keď mu prichádza tá veľká plachta s tými nečistými, alebo tá zastera s tými nečistými zvieratami a Boh mu hovorí jedz. A tak sa to opakuje niekoľkokrát, až potom mu je povedané, že čo má robiť, kde má ísť, takisto v tom čase z opačnej strany, čiže u Kornélia, u toho, ktorého má Peter navštíviť. Tiež má určité veci, a kde mu je povedané, že má poslať po Petra, až potom to prichádza do momentu, kedy Peter prichádza aj s určitými ľuďmi ku Korneliovi, čiže ku pohanovi, ku človeku, ktorý, môžeme povedať tak v úvodzovkách, že nemal nič spoločné s Bohom cez to ich také ponímanie, cez ich okuliare. A potom prichádza moment, keď Peter je v tom dome, že začne hovoriť Božie slovo a to, čo s Ježišom Kristom zažil. A to je Skutky 10 od 34. do 43. verša. Toto môžem prečítať, lebo je to také silné posolstvo, ktoré im Peter hovorí. A zaujímavé na tom celom je, že viete, kopeckrát si ľudia predstavujú to také kázanie, aj takto to je napísané, že Petrova kázeň, ale to bolo dačo, čo išlo z jeho srdca. Čo on s Ježišom zažil, čo si prežil a čo videl. Čiže ja si nemyslím, že predtým, jak tam prišiel, mal kde spísané, čo bude hovoriť
nejakú osnovu, tá idem ku pohánom, tá poviem im presne tie veci, ktoré potrebujú počuť. Proste to bolo dačo, čo išlo z jeho srdca a čo mu dával Duch Svätý na myseľ. Vtedy otvoril Peter ústa a povedal, vpravde poznávam, že Boh nehľadí na osobu. Čiže prišiel na to. Že nie len Židom, ale že aj pohanom. Že aj pre pohanov je Ježiš. Ale že v každom národe ten, kto sa ho bojí a činí spravodlivosť, je mu príjemný. Slovo, ktoré poslal Boh synom Izraelovým, zvestujúc pokoj skrze Ježiša Krista, a on je pánom všetkého. Vy viete o tom, čo sa dialo po celom Judsku, počnúc od Galileje po krste, ktorý hlásal Ján. Čiže on im pripomenul, že vy o tom viete, čo sa dialo. Lebo ten chýr, mnohokrát, keď si čítame Evanjelia, tak si tam čítame, že ten chýr o Ježišovi sa rozniesol po tej okolici, po tých miestach, kde Ježiš chodil. Že ľudia vedeli o Ježišovi Kristovi. Čiže Peter im pripomína, že vy viete o Ježišovi z Nazareta, ako ho pomazal Boh Svätým Duchom a mocou, ktorý prešiel zem dobre činiac a uzdravujúc všetkých, ktorí boli premožení od diabla a držaní v jeho moci. Pretože bol s ním Boh. A my sme svedkami všetkého, čo činil, ako v krajine Židov, tak i v Jeruzaleme, ktorého i zabili, povesiac ho na drevo. Toho Boh skriesil 3. dňa a dal mu, aby sa zjavil nie všetkému ľudu, ale svedkom vopred vyvoleným od Boha. Nám, ktorí sme s ním jedli a pili po jeho vstane z mŕtvych. A prikázal nám, aby sme hlásali ľudu a dôrazne svedčili, že on je tým od Boha určeným sudcom živých aj mŕtvych. Jemu vydávajú svedectvo všetci proroci, že odpustenie hriechov dostane skrze jeho meno každý, kto v neho verí. A kým ešte Peter hovoril tieto veci, zostúpil na nich Svätý Duch, ktorí počúvali slovo. Na všetkých, ktorí počúvali slovo. Vtedy užasli všetci veriaci z obriezky, ktorí prišli za Petrom, že i na pohanov je vyliatý dar Svätého Ducha. Keď sa vrátime o kapitoly dozadu, čo tam vidíme? Pri Filipovi, v tom príbehu, ktorý som pred chvíľou čítal. Vidíme tam, že Filip zavolal apoštolov, oni sa modlili a prijímali Ducha Svätého takým spôsobom tí ľudia, ktorí tam boli. A teraz, čiže oni už mali nejaký vzorec v svojej hlave, že ako to asi Boh robí. Jak prichádza Duch Svätý? No tak, že sa modlia buď starší, alebo apoštoli za niekoho a tak tí ľudia dostávajú Svätého Ducha. Zrejme možno si o nich mysleli, že tým, že boli s Ježišom, že možno, že majú nejakú väčšiu moc alebo niečo. Ja nemám predstavu fakt, jak oni tí ľudia okolo rozmýšľali. A teraz prichádza moment, kedy Peter, tu je napísané, ešte hovoril, čiže on ešte kázal a Duch Svätý zostúpil na ten dav ľudí, ktorý tam bol, na pohanov. A tu je napísané, že užasli všetci, ktorí prišli s Petrom, čiže všetci Židia, všetci ľudia z obriezky, a vtedy povedali, že i na pohanov je vyliatý dar Svätého Ducha. A potom, čo sa deje? Potom ich aj pokrstili a potom, čo sa deje? Apoštoli v Jeruzaleme počuli, že i pohania prijali slovo Božie. A keď prišiel Peter hore do Jeruzalema, súdili sa s ním, ktorí boli z obriezky. Čiže tu prichádza ďalší problém. A to není tak, kde, jak by som povedal, že medzi ľuďmi v cirkvi, ale toto sú, poviem to tak v úvodzovkách, lebo tak to nie je. Hej, lebo Ježiš hovorí, že ten, kto je medzi vami prvý, nech je posledný, ale takými očami ich sa na to pozriem, že fakt medzi apoštolmi nastáva problém. A ten problém je, že jak je možné, že vy ste vošli medzi pohanov a že ste s nimi jedli a sedeli. Jak je to možné? A tu je napísané, že súdili sa s nimi, tí, ktorí boli z obriezky. Čiže Peter je s ľuďmi, ktorí boli tiež v obriezky, v tom dome, vidia to, čo vidia, čo mu sami nechápu, ale Boh to spravil. A ich tá predzvesť doženie, tí v Jeruzaleme sú na nich pripravení, oni prichádzajú a podľa mňa ani nestihnú im hovoriť o tom, čo bolo a oni už im nakladajú, jak je to možné, že je toto a toto a toto a toto a toto. Čiže je tu problém niekde inde.
niekde na vyšších, v úvodzovkách poviem to tak, hej, na vyšších pozíciách. Vošiel si k neobrezaným mužom a jedol si s nimi. A Peter započal a vyložil im všetko radom a povedal. A potom im začína hovoriť celý ten sled udalostí, čo všetko sa stalo, jak u nemu Boh hovoril, čo sa udialo, keď tam prišli a tak ďalej. A dojdem ku tomu podstatnému, a to je od 15. verša. V tom, keď som ja započal hovoriť, že to teraz vysvetľuje tým Židom z obriezky v Jeruzaleme apoštolom, keď som ja započal hovoriť, zostúpil Svätý Duch na nich, ako aj na nás tam na počiatku. A rozpamätal som sa na slovo Pánovo, ako hovoril Ján krstil vodou, ale vy budete pokrstení Svätým Duchom. Ak im tedy dal Boh ten istý dar, ako nám, uverivším na Pána Ježiša Krista, ktože som bol ja, aby som bol mohol zabrániť Bohu? A keď to počuli, umlkli a oslavovali Boha a hovorili, tedy aj pohanom dal Boh pokánie na život. Zaujímavá vec, veľmi zaujímavá vec je. Čiže opäť nejaká chyba, nejaká škrenica, tu je dajak napísané, že také súdenie a reálne medzi ľuďmi, ktorí vedú cirkev, že to, dajme sa, akože tú pasáž vložme do cirkvi dnešnej, hej, že opäť to nie je niečo, čo sa nemôže stať. Môže sa to stať. Ale vidíme, že v tomto prípade opäť, ja to poviem tak, že rozsúdil Duch Svätý, respektíve to, čo Boh spravil. A namiesto toho, aby oni verili svojej doktríne, hovorím to v úvodzovkách, v ktorej boli vyučení, ktorú reálne videli, že sa tak deje, že Svätý Duch sa vkladá len do židovských miest a len rukami prichádza a neviem čo všetko. Tu vidíme, keď Peter im vysvetlil, čo sa stalo a oni pochopili, že to spravil Boh, tak tá karta sa obrátila a tu je napísané, umlkli a oslavovali Boha a hovorili, tedy aj pohanom dal Boh pokánie na život. Čiže sa začali radovať z toho, keď porozumeli tomu, že nie len pre Židov, ale aj pre nie-Židov, čiže pre pohanov, že aj im patrí Pán Ježiš Kristus. Ale tiež asi im to chvíľu trvalo, pokiaľ to museli v svojich hlavách rožuť, ale vidíme to, že si uznali tú chybu, lebo keby to tak nebolo, tak by sme nečítali v posledných riadkoch, že sa radovali a oslavovali Boha. Čiže oni si museli v samom sebe povedať, fakt je to tak. A vidíme, že to robí Boh. A namiesto toho, že by nasledovali svoje učenie, v úvodzovkách to hovorím, to, ktoré už pár kapitol, čiže nejaké obdobie žijú my to máme na nejakých 20 stranách, neviem, aké obdobie tam presne je medzi tým. Čiže už mali dačo v hlave, jak by to malo fungovať, aj napriek tomu uznali v svojom vnútri, že Boh je ten, ktorý bude riadiť cirkev. A tak, jak to robí on, tak to budeme robiť aj my. Čiže vidíme, že aj do miest a na miesta, kde sa kvázi vedie cirkev a kde by si človek povedal, jak je možné, že tam prišiel nejaký konflikt, jak je možné, že tam, keď oni tak milujú, tak sú v slove, lebo keď sme si čítali predtým, hej, že oni sú tí, ktorí majú ostávať v slove a učení apoštoli. Jak je možné, že oni sa naťahujú, chápete ma? Ale je to možné. A vidíme, že sa súdili, naťahovali, až pokiaľ Peter nevysvetlil to, jak to v skutočnosti bolo. Takže ak by niečo také medzi nami bolo, nedivte sa. Môže sa stať. Takže tak. A môžeme ísť ďalej. Skutky 15. A tu je tiež jeden taký spor. Barnabáš, dlhodobý spoločník Pavla na jeho cestách. Čiže Skutky 15 od 36. verša. A po niekoľkých dňoch povedal Pavel Barnabášovi, nože sa vráťme a ponavštevujme svojich bratov po všetkých mestách, v ktorých sme zvestovali slovo Pánovo. A vidíme, ako sa majú. A Barnabáš radil, aby pojali so sebou Jána, zvaného Marka. A Pavel uznal za správne nepojímať so sebou toho, ktorý odišiel od nich z Pamfilie a nešiel s nimi k dielu.
A z toho povstalo také roznietenie, že sa rozišli a že Barnabáš pojal so sebou Marka a odplavil sa do Cypru a Pavel si zvolil k sebe Silasa a odišiel tiež poručený sudc od bratov milosti Pánovej a chodil po Syrii, Cilicii a upevňoval zbory. Čiže teraz ďalší problém. Pavol, človek, ktorý si zažil veci, keď si o ňom čítame, prešiel si brutálnym prenasledovaním a ešte aj prejde, lebo toto nie je jeho koniec v 15. kapitole. Či prenasledoval cirkev, alebo potom ostatní jeho, keďže potom patril už aj on do cirkvi. V skutkoch si čítame v nebezpečenstvách, že hlave nastavenie, že som ochotný pre Boha obetovať svoj život. Že Boh preňho je fakt všetkým. Asi poviete, Pavel, ktorý napísal listy kopec zborom, že zanechal to, čo apoštoli, ktorí boli s Ježišom, nezanechali. A to je to, čo si čítame v tých listoch, a to je to tajomstvo. Kristus vo vás nádej slávy. To je to tajomstvo, že Ježiš žije vo vás. Ani jeden z tých učeníkov, ktorí boli reálne s Ježišom, nezažili to zjavenie, ktoré zažil Pavel. Pavel bol 3 roky, sa mi zdá, že v Damašku, či kde to bolo, kde ostal sám, bez toho, že by sa išiel poradiť do Jeruzalema s apoštolmi a neviem kým, keď uveril. A v tom čase prichádzal ku zjaveniam a ku veciam, on hovorí, ktoré nemôže ani povedať, lebo by tomu ľudia neporozumeli, nepochopili. A taký Pavol tu zrazu s Barnabášom, s človekom, podľa mňa, za ktorého by dal ruku do ohňa pri službe, prichádza ku potyčke. No, to sú svätí ľudia, fakt vám poviem. A to je taký pohľad na cirkev, nie? Že tak je možné, že toto dokáže pre Boha spraviť, toto a tamto, a že dochádza tu ku problému, ku dajakej. Tu je napísané, že sa roznietili, čiže reálne tam asi pokričali zrejme, povedali si čo a jak a čo si myslia o tom, že koho by mali zobrať. A rozišli sa a každý šiel svojou cestou, jeden si zobral toho, ktorého chcel a druhý si zavolal takého druhého a išli. A možno aj dobre, lebo tak sa rozišli a mohli slovo Božie zvestovať ďalej, už nie jak jedna dvojica, ale jak 2 dvojice, hej? Že sa dostalo ku viacerým ľuďom evanjelium. Ale zase rozmýšľajme nad tým. Pavol, a tak sa mohol s Barnabášom pochytiť, pri tom, koľko Pavol slúžil, fakt, že robil všetko pre Boha, keď si tak zoberieme. Ešte aj, keď si čítame listy, tak hovorí, že nechce byť žiadnemu zboru na príťaž, čiže sa snaží si zarábať sám a fungovať z toho, čo on zarobí pri šití stanov. Hej? Takže a zase je rád, keď mu takto čo dá zo srdca, nezisne, lebo ho to poteší. Takže môžeme vidieť ďalší problém v cirkvi, ďalšiu chybu, ktorá nastala a poriešila sa a nečítame tu teraz 2 kapitoly o tom, jak to bolo zle a neviem čo. Proste mne sa páči to, že Biblia je písaná aj tým negatívnym spôsobom a tým, čo reálne v ľudskom živote je. Že to není stále len dobré, ale že aj v rodine, aj medzi kamarátmi prichádza takedy dačo, že sa ľudia pochytia, buď cez neporozumenie, alebo cez veci, ktoré si myslia inak, ale to není dôvod na to, aby si prestal nasledovať Pána Ježiša Krista. To není dôvod na to, aby si prestal spoznávať aj za tým, kto ťa stvoril. A zrejme tomu chápali aj Barnabáš, aj Pavol, lebo išli kázať Božie slovo ďalej. Takže tak. Teraz ešte v skratkosti prejdeme zbory. Dal som si tak, že Korint je top zbor. Hej, to je, čo sa týka v chybách a v problémoch, podľa mňa. Ako? Hej. Top zbor, 5. kapitola, hlboký pád do smilstva. Vy ste nadutí a nie, aby ste radšej sa rozžialili, aby ten, ktorý spáchal taký skutok, to som preskočil prvý verš, docela čuť
že je medzi vami smilstvo, a to také smilstvo, o akom ani medzi pohánmi neslychať, aby mal kto si ženu svojho otca. A vy ste nadutí, a nie, aby ste sa radšej boli rozžialili, aby ten, ktorý spáchal taký skutok, bol vylúčený spomedzi vás, lebo ja hoci neprítomný telom, ale prítomný duchom, už som usúdil, ako čo by som bol prítomný toho, ktorý to tak spáchal, v mene nášho Pána Ježiša Krista, keď sa zídete i s mojím duchom, s mocou nášho Pána Ježiša Krista, vydať takého satanovi na záhubu tela, aby bol duch spasený v deň Pána Ježiša. Nie je dobrá vaša chvála, či neviete, že málo kvasu nakvasuje celé cesto? Vyčistite starý kvas, aby ste boli novým cestom, tak ako ste nenakvasení. Lebo veď i náš veľkonočný baránok je zabitý za nás Kristus. A tak sveďme nie v starom kvase, ani v kvase zlosti a nešľachetnosti, ale v nekvasenom čistoty a pravdy. Čiže tu vidíme problém smilstvo. A si myslím, že v Korinte je toho viacej. Je tu problém so smilstvom, potom je tu problém s príjmaním večere Pánovej. Je tu problém s tým, že ja som Apolov, ja som Pavlov, ja som Petrov, ja som evanjelík, ja som katolík, ja som reformovaný, ja som ten, a či je azda Kristus rozdelený? Nech sa nestane. Čiže to je Korint. Svetské súdy. Smial som sa trošku tak vo vnútri, ale vďaka Bohu, že to je tak, jak je. Čiže Korint podľa mňa top zbor. Fakt. Čo sa týka hriechu. A mne sa páči, jak sa Pavol voči hriechu stavia. Že to není, joj, tam nemali by ste to robiť, joj, bo toto a tamto. Ale keď vidí niekoho takého, tak jasne hovorí, čo a ako by s ním mali spraviť. Na jednej strane Ježiš prichádza ku prostitútkám, ku colníkom, ku tým a tým a tým. A na druhej strane, keď cirkev určitý čas funguje, tí ľudia tam prichádzajú, ale tí ľudia sa nemenia na obraz Pána Ježiša Krista, je problém. Lebo to je tak, ako už možno mnohokrát sme počuli, že aj dieťa, keď rastie, tak čakáte od toho, že to dieťa, a to prichádza prirodzene, ten rast toho dieťaťa. Nepríde to zo dňa na deň, ale ten rast dieťaťa ide pomaličke vývoj za vývojou. A fakt je štádia toho vývoja nasledujú jeden za druhým. A tak by to malo byť aj u veriaceho človeka, ktorý sa narodil z Boha. Keď sa narodí z Boha, tak prirodzený vývin je, že nebude za pol roka z teba, ja neviem, nejaká Božia strela, ale že to chce čas. A zase prejde čas, máš 6-7 rokov, nerozprávaš, nevieš poriadne chodiť, v kuse len ležíš, tak asi je niekde problém. A tu je konkrétne problém. A Pavol ten problém už pomenúva a hovorí o tých problémoch jasne a hovorí, čo s takým problémom treba robiť a jak s ním treba jednať. Čiže je to zbor, je to cirkev. Galácia, čiže zbor galacký. Ešte sa vrátim. Večera Pánova v Korinťanom. Namiesto toho, že by sa doma najedli, prichádzajú ku večeri Pánovej, jedia, opijú sa. Super, fakt. Zbor, ktorý je top. Pavlov, Petrov, Apolov, rozdelenie, ty si ten, ty si toho, lebo toho nasleduješ, toho. Či azda je Kristus rozdelený. Proste fakt, je to zbor, ktorý je top a podľa mňa aj preto máme 2 listy do Korintu a nielen jeden, hej, jak pri ostatných. Potom máme zbor galackým. A ako vieme, zbor galackým je známy tým, že prichádza, respektíve prechádza od milosti k skutkom. Čiže namiesto toho, čo prijali milosť od Pána Ježiša Krista, že sú im odpustené všetky ich hriechy, prichádzajú k skutkarčeniu. A to je asi také gro zboru galackým. Nerozumný, čiže Galatianom 3,
O nerozumní Galatiania, kto vás tak omámil, aby ste neboli poslušní pravde, ktorým bol Ježiš Kristus prv napísaný pred očami, ako medzi vami ukrižovaný? Lebo to by som chcel zvedieť od vás, či zo skutkov zákona ste dostali ducha, či z počutia viery. Či ste tak nerozumní započnúť s duchom, teraz dokonávate telom? Či ste tak mnoho nadarmo trpeli, akže aj nadarmo? Nuž teda ten, ktorý vám dáva ducha a činí medzi vami divy, činí to zo skutkov zákona a či z počutia viery. Tak ako Abraham uveril Bohu a počítalo sa mu to za spravodlivosť. A tedy vedzte, že tí, ktorí sú z viery, sú synmi Abrahamovými. Opäť, je tu toho veľa, 3.19. Tak čo tedy? Zákon, a keď si stále čítame, mali problém s zákonom. Prichádza medzi tým, ak tam Pavol nie je niekto, kto ich upriamuje viac na zákon, na to, čo majú robiť, čo majú dodržiavať, a to ich oddeluje od Pána Ježiša Krista. A to vidíme v Galatianom a potom, jak to ďalej pokračuje, keď im hovorí lebo sa opäť, tým, že začali robiť skutky, sa dostali pod zákon a opäť začali robiť veci, skutky tela a Pavol ich zase povoláva do toho, aby nechali v sebe rast ovocie ducha. A že to ovocie ducha, to všetko je z milosti Božej. Čiže veľmi, veľmi zaujímavé. A v 6. kapitole bratia, keby aj bol človek zachvatený nejakým pokleskom vyduchovný, napravte takého v duchu krotkosti a každý hľad sám na seba, aby si aj ty nebol pokušený. Jedni druhých bremena neste a tak naplníte zákon Kristov. Lebo ak si niekto myslí, že je niečím, nie sú s ničím, sám seba zvodí. A každý nech skúša svoje vlastné dielo a potom bude mať chválu vzhľadom na samého seba a nie vzťahom na toho iného. Lebo každý poniesie svoje vlastné bremeno. A ten, kto je vynaučovaný v slove, nech sa zdieľa s tým, kto ho vynaučuje. Všetkým dobrým. Nemýlte sa, Bohu sa nebude nikto posmievať, lebo čokoľvek seje človek, to bude i žať. Lebo ten, kto seje v svoje telo, z tela bude žať porušenie. A ten, kto seje v ducha, z ducha bude žať večný život. Čiže Galatianom. Potom môžeme preskočiť Filipským, lebo sú tu aj také zbory, kde je tiež problém, ale však aj Filipským môžeme. Tam je rozobratý jeden taký, som to pozeral, taký menší rozpor, Filipanom 4. Medzi Evodiou a Syntychou. Čiže sú tu ľudia, ktorí asi v zbore nejakým spôsobom fungovali, slúžili. A tak, moji milovaní bratia, po ktorých tak veľmi túžim, moja radosť a moja koruna, tak stojte v Pánovi milovaní. Evodiu napovídam i Syntychu, napomínam, aby na jedno a to isté mysleli v Pánovi. A prosím aj teba, pravý Syzygu, pomáhaj im, ktoré sa spolu so mnou borili v evanjeliu, aj s Klementom a s ostatnými mojimi spolupracovníkmi, ktorých mená sú v knihe života. Čiže je tu nejaký problém, ale vidíme, že zbor Filipským je jeden z takých, by som povedal, možno obľúbeným Pavlových zborov, kde sú mu tak srdcu blízky. Zbor Tesalonickým je tiež zaujímavý, lebo tiež Pavol tam píše dvakrát a môžeme sa pozrieť na jeden možno z takých problémov, to je 2. Tesaloničanom 3. kapitola od 6. verša. Alebo si prejdeme od 1. Môžeme od 6. A tak prikazujeme vám, bratia, v mene Pána Ježiša Krista, aby ste sa stranili každého brata, ktorý sa neriadne správa a nie podľa podania, ktoré dostal od nás. Čiže sú tu tiež zrejme nejaké problémy a väčšinou tie problémy vznikajú zrejme vtedy, keď Pavol v tých zboroch nie je. Čiže lebo on fungoval a sa hýbal po oblasti dosť veľkej a od Turecka cez Grécko a neviem kde kade.
Takže vidíme, že tie problémy a ľudia sú väčšinou potom zachvatení niekým, keď tam niekto príde a začne im kazať iného Krista, či Galackým, ľudia, ktorí im kažú dodržiavať zákon, či tu vidíme, že sa majú vystrihať tiež nejakých zlých bratov. A tu konkrétne je problém s jednou vecou, že už čakajú na koniec sveta, na príchod, preto ani nepracujú a neviem čo všetko, môžeme si to dočítať. Lebo sami viete, ako nás treba nasledovať, lebo sme sa nesprávali neriadne medzi vami. Ani sme zadarmo od nikoho nejedli chleba, čiže zrejme sú tam ľudia, ktorí im nejakým spôsobom slúžia, hovoria si Boží služobníci, ale ich vyjedajú. Ale v práci a v námahe pracujúc dňom i nocou, aby sme neboli nikomu z vás na ťarchu. Nie, že by sme nemali práva na to, ale aby sme vám dali seba za príklad, aby ste nasledovali nás. Lebo aj keď sme boli u vás, to sme vám prikazovali, že ak niekto nechce pracovať, nech ani nie je. Lebo čujeme, že sa niektorí neriadne správajú medzi vami, že nič nerobia, ale sa všetečne pletú do toho, čo im netreba. Takým prikazujeme a napomíname ich skrze našho Pána Ježiša Krista, aby s tichosťou pracovali a tak jedli svoj vlastný chlieb. A vy, bratia, neustaňte robiac dobre, ale ak niekto neposlúcha našho slova, podaného listom, toho si poznamenajte a nezdávať sa s ním, aby sa zahambil. A nepovažujte ho za nepriateľa, ale ho napomínajte ako brata. A on sám pokoja, nech vám radší dať pokoj každého času, každým spôsobom. Pán nech je so všetkými vami. Čiže opäť vidíme problém s nejakými ľuďmi, ktorí sa v tom nečase, medzi priestore, keď tam Pavol není, dostanú medzi nich, nejakým spôsobom ich slúžia. A tu konkrétne vidíme, že ich vyjedajú a nič nerobia a možno len vykladajú zákon a hovoria o tom, čo by mali robiť, nemali robiť a kedy čo sa stane a kedy čo sa nestane. A pýtajú si o nich peniaze, lebo oni im slúžia. A Pavol hovorí, že nás si berte za príklad, lebo my sme vás v ničom a o nič neukratili. Takže to je veľmi, veľmi zaujímavá vec. Takže vidíme zbory, každý jeden zbor má problém. Není na svete ani jeden zbor, ktorý by problém nemal. Poviem to ešte raz, keď sa to takomu nedostalo až kde tu ďalej, že na svete není ani jeden zbor, ktorý by nemal chybu. Čiže aj náš zbor má chyby, aj náš zbor má problémy, má nejaké veci, ktoré ho trápia. A keď sa snažíte, alebo niekto sa snaží nájsť dokonalý zbor, tak zrovna my to asi nebudeme. Takže tak. A zakončím to poslednou vecou, a to je Ježišov postoj k chybám. Ako Ježiš nakladal s chybami ľudí. A môžeme sa pozrieť. Ján 8. Ten príbeh poznáte. Je tu žena cudzoložnica. Zaujímavé je to, čo sa tam deje a jaký postoj Ježiš zachoval. Farizei, zákonníci ju idú zabiť, pretože ju pristihli pri cudzolostve. Prichádzajú s ňou pred Ježiša, lebo čakajú nejakú odpoveď, respektíve čakajú vysvetlenie toho, ako sa majú k tomu postaviť, kvôli tomu, aby ho dostali, aby ho nachytali na tom, čo im povie. Ale Ježiš im povie jednu vec, že kto je z vás bez hriechu, nech prvý do nej hodí kameňom. Odpovedali im na ich otázku. V zákone je napísané toto a toto, toto a toto. Že má zomrieť tá žena. A on im povedal, kto je z vás bez hriechu, nech prvý hodí do nej kameňom. Čiže
Zrejme z toho je, že na ich otázku im neodpovedal. Odpovedal im trochu inak, presne tak, ako potrebovali počuť, si myslím. Lebo on vedel, že oni to, čo chcú a čo robia, je to, že by Ježiša dolapili na slove a na tom, že nedodržiava zákon. A Ježiš, čo spravil Ježiš? Čiže tá žena reálne bola v hriechu a zrejme to nebola prvá vec, zrejme toho bolo viacej. Ježišov postoj voči nej, keď oni odišli, mohol prísť za ňou a mohol jej povedať, no počúvaj, tu som ťa ochránil pred nimi, ale nemala by si to robiť, mohol jej proste naložiť. Ale Ježišov postoj prišiel ku nej a povedal jej, ženo, kde sú tvoji žalobníci? Čiže on jej poukázal na to, že ona nie je jediná, ktorá hreší. Ale že aj tí, ktorí na ňu ukazovali prstom, majú problém s Bohom. Lebo sa mu nepodali, sa neznovu zrodili a išli podľa zákonu. Čiže v prvom rade jej poukazuje na problém a to, že ten problém nemá len ona, ale aj tí, ktorí na ňu žalovali. Či ťa nikto neodsúdil? To je toto sudcovstvo, čo my vieme častokrát. Hej? Už máš v hlave a to ten tak, už ty samom sebe všetko rozsúdiš, osúdiš. A ona riekla, niktorý, pane. A on jej povedal jednu veľmi podstatnú vec. Ani ja ťa neodsudzujem, iď a nehreš viacej. Ja som si to tu tak napísal, že je zaujímavé, že Ježiš ju ochránil. Ju ochránil pred takým verejným ponížením a skôr ponížil tých, ktorí sa hrali na polobohov tam, hej? V jej prípade. Ale na druhej strane, čo on povedal? Povedal a jasne odsúdil ten hriech, ktorý robí. Ale keď si to čítaš, čo z toho cítiš? Cítiš z toho odsúdenie? Nie. Ale cítiš z toho pokoj a to, že jej to proste dalo takú príučku podľa mňa, že si to musela si zobrať k srdcu. Čiže tu vidíme postoj Ježiša ku chybám a ku veciam, ktoré sa dejú. Ku chybám ľudí. Potom zaujímavý Jan 21. Aký Ježiš zaujíma postoj k Petrovi. Peter ho 3-krát zaprel, Pána Ježiša Krista. Minule sme o tom hovorili. Ježiš videl to pozadie, že Peter je tam niekde v pozadí, lebo ho videl a pozrel sa na ňo, keď ho zaprel. Čiže Ježiš vnímal Petra a to, že mu bol blízko, že išiel do rizika aj napriek tomu, že sa môže hoci čo stať. A 3-krát ho zapiera a Ježiš to vníma a je tam. A teraz potom, keď sa Ježiš zjavuje, Jan 21, boli spolu Šimon Peter, Tomáš zvaný Didymus a Natanael z Galilejskej Kány a tí dvaja synovia Zebedeovi a ešte iní z jeho učeníkov. A Šimon im povedal, idem loviť ryby. A oni mu povedali, pôjdeme aj my s tebou. A tak vyšli a vstúpili hneď do lode. Ale v tú noc nechytili ničoho. A keď už bolo ráno, stal Ježiš na brehu, ale učeníci nevideli, že je to Ježiš. Vtedy im povedal Ježiš, deti, či máte niečo na zjedenie? A oni mu povedali, nemáme. A on im povedal, zahoďte sieť na pravú stranu lode a nájdete. A tak zahodili a už aj nevládali utiahnuť pre množstvo ryb. Vtedy povedal učeník, ktorého miloval Ježiš, Petrovi, to je Pán. Veľmi zaujímavé. Kto prvý porozumel tomu, kto im to povedal? Bol to Jan, ten, ktorý bol najbližšie, môžeme si povedať, jeden z najbližších Pánovi Ježišovi Kristovi, ktorý bol pri ňom, mal opretú hlavu na jeho hrudi a tak ďalej. Čiže ten, jak by som povedal, ktorý ho najviac miloval, ten prvý zacítil vo svojom vnútri, že čo sa deje a jaká atmosféra reálne nastala. On to povedal Petrovi, ale Peter bol zase prvý, ktorý išiel do toho činu. Hneď skočil a plával za ním a išiel za ním. Čiže Peter bol proste horlivý a šiel za ním. Čo to dalo?
Čiže Šimon Peter, keď počul, že je to Pán, opásal si zvrchné rucho, lebo bol nahý a hodil sa do mora. A tí druhí učeníci prišli na člne, lebo neboli ďaleko od zeme, ale tak asi 200 lakťov vlečú sieť s rybami. A jak vyšli na zem, videli rozloženú vátru uhlia a rybu položenú na ňom, aj chlieb. A Ježiš im povedal, doneste z ryb, ktoré ste teraz ulovili. Tu vyšiel Šimon Peter a vyťahol sieť na zem plnú veľkých ryb. 153. A hoď ich bolo tak mnoho, sieť sa neroztrhla. Čiže keď to tu je napísané, zrejme z toho je, že tá sieť sa mala roztrhnúť pri takej váhe. Potom im povedal Ježiš, poďte, raňajkujte. A niektorí z učeníkov neopovažili sa opýtať sa ho, kto si, lebo vedeli, že je to Pán. A Ježiš prišiel, vzal chlieb a dal im podobne aj rybu. To už po tretie sa zjavil Ježiš svojim učeníkom. A potom prichádza to, na čo som chcel poukázať. A potom, keď sa naraňajkovali, povedal Ježiš Šimonovi Petrovi, Šimone, Jonášov, či ma miluješ viac ako tyto? A on povedal, áno, Pane, ty vieš, že ťa mám rád. A Ježiš mu povedal, pás moje jahňatka. A zase mu povedal po druhé, Šimone Jonášov, či ma miluješ? A on mu povedal, áno, Pane, ty vieš, že ťa mám rád. Na to mu povedal Ježiš, pás ako pastier moje ovečky. Povedal mu po tretie, Šimone Jonášov, či ma máš rád? Vtedy sa zarmútil Peter, že mu povedal po tretie, či ma máš rád. A povedal mu, Pane, ty vieš všetko. Ty znáš, že ťa mám rád. A Ježiš mu povedal, pás moje ovečky. Amen, amen ti hovorím, že keď si bol mladší, opasával si sa sám a chodieval si, kde si chcel ty. Ale keď sa zostarieš, vystrieš svoje ruky a iný ťa opáše a povede, kam nechceš. A to povedal, dávajú znamenie, ako smrťou oslaví Boha. Keď to povedal, riekol mu, poď za mnou. Čiže zaujímavé, prvýkrát, keď Ježiš rieši s Petrom to, na čo Ježiš Petra upozorňoval, že trikrát koho nezaspieva, trikrát ma zaprieš. Vidíme, jak to Pán Ježiš s ním rieši. Nerieši to tak, že si sadli povedali, no vidíš, Peter, hovoril som ti, mohol to kľudne tak s ním spraviť. Mohol si s ním sadnúť a mohol mu Ježiš povedať, no Peter, vidíš, ja som ti hovoril, že ma trikrát zaprieť, nespravil si to? Čom si to spravil, keď si vedel o tom a som ti to povedal vopred, že k tomu budeš mať pokušenie, aj napriek tomu to spravil. A tu vidíme Ježiša jednať úplne inak. Trikrát sa ho spýtal, či ho má rád. Prečo? Lebo on trikrát povedal, že ho nepozná. A myslím si, že ten postoj Pána Ježiša je, že Petra toto zasiahlo oveľa viac, ako keby mu Ježiš vytrel žalúdok. A povedal by mu, že hovoril som ti, vidíš, a nespravil si to. Aj napriek tomu si ma trikrát zaprel, keď si o tom vedel. Že toto, čo Ježiš spravil voči Petrovi a čo mu ukázal, je, že jak to tu čítame, že keď sa ho už po tretíkrát spýtal, či ma máš rád, tak, kde to je? Vtedy sa Peter zarmútil, keď sa ho to tretíkrát spýtal, lebo Peter pochopil, prečo sa ho to trikrát pýta. Čiže to bola, si myslím, že veľmi dobrá lekcia pre Petra. A tu je už druhý prípad, jak môžeme vidieť, ako koná Ježiš. On ti nepotrebuje dakedy, hej, ale po väčšine, keď ti chce dať čo vysvetliť a poukázať na nejakú vec v tvojom živote, tak ti to ukáže tak, že tomu porozumieš veľmi jasne. Tak, jak tomu pochopil Peter, tak, jak tomu pochopila tá žena, cudzoložnica. A je ešte jedna tá vec, ale o tej som hovoril už minule, tu zhrniem v krátkosti. A to bolo to, jak Pán Ježiš poukázal na to, že ako to funguje. Že keď chce byť niekto prvý, tak v prvom rade musí byť ten posledný. A
On to poukázal tým, jak učeníkom umyl nohy. Hej. Ja som si to tu aj napísal, že rozmýšľal som, prečo práve tie nohy a ja to zopakujem, lebo vtedy to bola vlastne najpodradnejšia práca pre otrokov, ktorí v dome vykonali tú najnižšie postavenú úlohu sluhu. Čiže tí ľudia pochopili, keď im on išiel umývať nohy, že čo tým reálne poukazuje. Oni rozumeli tomu, že kde je on postavený a kým on je. A že sa on ako, povedzme to v úvodzovkách, že vodca, hej, lebo na jednej strane vodca bol, ale na druhej strane, keď si pozeráme, jak Ježiš fungoval, vôbec nevyzeral ako vodca dnešných dní, hej. Mne patrí všetko a ja tu všetkým rozkazujem a velím. Čiže vidíme, jak Ježiš fungoval a sa správal a aký zaujal postoj voči chybám, ktoré ľudia robili. Takže, čo si z toho všetkého zobrať? Tak to asi len Boh vie, ale verím, že nám to dačo dalo a že si viac uvedomujeme to, že nie sme dokonali. Tak, jak som to aj minule povedal, pointou toho kazania nie je hovoriť o tom, že si stále hriešný, lebo takto v skutočnosti nie, lebo Ježiš Kristus ťa očistil aj od hriechov, ktorých sa možno motáš a točíš stále dookola. A z ktorých si možno ty povieš, že není žiadne východisko. Ja viem, že Ježišova krv je natoľko silná, že dokáže človeka zbaviť hociakého hriechu. A viem to povedať aj zo svojho života. Takže keď ti takto povie, že nie, tak nepochopil tomu, čoho je Ježiš Kristus schopný. A zabudol som to, čo som chcel povedať, že čo si z toho odnesieme. Čiže nikto z nás není dokonalý. Každý z nás robí chyby. Nehovorím fakt o chybách, ktorých sa točia ľudia v hriechu, v oplzlostiach, v opilstvách a neviem čom, ale o chybách, ktoré nechce človek riešiť a ktoré by riešiť mal možno. A o chybách, ktoré sa možno niekedy stanú spontánne, niekedy za nich človek ani nemôže. A vidíme, ako sa k tomu celému stavia Pán Ježiš Kristus, jak sa k tomu staval Pavol a ako to celé je opísané v Biblii. Čiže vás k tomu pozývam, aby sme zo seba nerobili hrdinov, ktorí nikdy nedokážu klesnúť, nikdy nedokážu padnúť, lebo doma od malička im hovorili, že to nie je dobré. Proste je normálne si dakedy poplakať, možno je normálne dakedy spadnúť, sa potknúť v živote a dakoho poprosiť o pomoc. Je to normálna vec, ktorú človek spraví a potom potrebuje, aby ho takto pozdvihol. Čiže nie je to nič zlé, aby sme porozumeli tomu, že sme ľudia, ktorí máme chyby, ktorí chyby robíme, ale na druhej strane, že tá dokonalosť, ktorá je v nás, nepochádza z nášho robenia dobra, ale pochádza z toho, kým nás Pán Ježiš urobil, a to je tá svätosť v nás. A ja to ešte tie dva veci prečítam, to som hovoril aj minule. Svätosť založená na Božom slove hovorí, že si svätý na základe toho, čo urobil Ježiš, ale svätosť dnešnej doby hovorí, že si svätý na základe toho, že nerobíš chyby, alebo že chybu urobiť nemôžeš. A aj keby si v živote neurobil žiadnu chybu, nikdy sa to nespravíš svätým človekom. Čiže jedine Boh je ten, ktorý z teba robí svätého a svätejšieho človeka, ktorý sa podobá na obraz Boží viac. Amen.